podľa tých štatistík takých veľmi hrubých, zhruba 1% ľudí na sociálnych sieťach produkuje obsah, zhruba 9% sa aktívne zapája, čiže zdieľajú, komentujú, lajkujú a zvyšok tých 90% je taká tá šedá, tichá väčšina. A oni si to čítajú. Čiže sa pozrite na tie komentáre, pokiaľ sa vám niečo takéto deje a zamyslíte sa, že čo si z toho vezmu? títo ľudia, ktorí nebudú reagovať, ktorí sú pre mňa dôležití, lebo sa im chcem prihovoriť a uvidia túto diskusiu, takže čo si z toho vezmu a podľa toho reagujte. Pred 30 rokmi bol za moderného považovaný ten, kto mal tlačítkový telefón a možno ešte domáci počítač. Dnes ste moderní, ak neustále skrolujete svoj smartfón a vyznáte sa v umelej inteligencii. Ako je to ale s pravdou? Je iná ako tá pred x rokmi? Mení sa a menia sa aj naše komunikačné spôsoby, keď dnes chceme hovoriť o našich veciach, o dobre, ktoré chceme šíriť ďalej? Mojou dnešnou hostkou je Frederika Házejová. Frederika, vitaj. Ďakujem. A ďakujem, že si prijala pozvanie do našej relácie. Teraz trošku iného sveta, pretože nepatríš do ECAU. Kam patríš? Kto si? Um, tak ja patrím asi do viacerých neziskových organizácií, celkovo sa venujem komunikácii v tomto sektore. A najviac asi momentálne pôsobím v psychologickej poradni IP, respektíve na krízovej linke pomoci IP. A, aj keď sú teda ešte oveľa viac než len linka pomoci a potom na druhú polovicu svojho času sa venujem vedeniu komunikácie fundraisingu v, v neziskovej organizácii WWF Slovensko a, Neziskové organizácie sú veľmi podobné tým církevným našim církevným zborom tiež sa snažíme robiť dobro a pomáhať tejto spoločnosti a ako to ty komunikuješ v online priestore a aké sú možno rady pre nás, aby sme komunikovali naše aktivity toho dobra v mm -hmm. online priestore? Základ je to vôbec robiť. Ty si spomenula moderného človeka, ale ono reálne byť v tom online svete dnes je už úplný štandard, že to je niečo, čomu sa nevyhneme a väčšina našej spoločnosti tam je, keď sa aj pozrieme koľko ľudí je na Facebooku, na Instagrame, koľko ľudí používa YouTube, čo je najpoužívanejšia sociálna sieť na, na Slovensku, tak je to naozaj že väčšina našej spoločnosti, čiže základ je tam byť. No a potom komunikovať konzistentne, ak by som mala niečo poradiť. Že jedna z takých prvých vecí je, že naozaj um, vieme, že tie sociálne siete používajú algoritmy na to, aby zobrazovali, zobrazovali, obsah, ktorý vidíme. A ten algoritmus je na niečom záložený a veľká taká pridaná hodnota na to, aby sme sa vôbec zobrazovali ako neziskovky, ktoré komunikujú, je, aby sme to robili pravidelne, pretože sa aj tak náš obsah zobrazuje len istému percentu ľudí, pokiaľ si neplatíme reklamu. Čiže prvá rada je možno, že robí to konzistentne. Druhá rada by mohla byť robiť to autenticky, to znamená ukazovať, čo naozaj robíte, čomu sa venujete, ukazovať to prostredníctvom príbehov, prostredníctvom konkrétnych osôb, konkrétnych skúseností alebo vecí, ktoré chcete odkomunikovať nie iba tak všeobecne, ale cez konkrétne príklady. A tretia rada by bola, že buďte si vedomí toho, komu to hovoríte, že kto sú vaši sledovatelia. A skúste sa na nich napojiť, tvorite obsah, ktorý je pre nich hodnotný, ktorý má nápad, ktorý pre nich bude mať nejakú pridanú hodnotu, pomôže im niečo vyriešiť, alebo bude pre nich zaujímavý, alebo ich môže aj pobaviť. Poďme úplne do konkrétnosti, možno uh -huh. úplná drobnosť, ktorú naše církevné zbory riešia. Pripravujeme jesennú jádu. Je to niečo, čo spája komunity, čo vie mm, možno zlepšiť náladu spoločnosti alebo v meste, v ktorom pôsobíme ako také. Ako to mám spropagovať? Šarká je súťaž šarkanov alebo? V podstate len púšťanie šarkanov. Púšťanie šarkanov, dobre. Um, no máš na to rôzne spôsoby, máš nejaké zábery z minulých rokov, fotky, videá, niečo, čo by si vedela použiť? Um, určite, nájdem. Tak, môžeš, uh, určite je základ spraviť si nejaký publikačný plán, hej, keď viem, kedy ma čaká tá udalosť, tak si nejako rozplánovať, že ako to budem komunikovať, hej, aby, aby, to bolo pomerne pravidelné, kedy vás to čaká. Uh, o týždeň. Tak to už nemáš veľa času. Tak tvoj, publik... Komu... som neskoro. <laughs> tvoj publikačný plán bude, že daj teraz tri príspevky o tom dovtedy. Ale ak by si mala viac času, tak by si si ten obsah nejako rozvrhla. A bolo by super ukázať nejaké fotografie z minulého roka napríklad, na ktorej sú ľudia, ktorí si užívajú tú šarkaniadu, baví ich to a viditeľne teda sa im to páči. Treba jasne odkomunikovať, kedy a kde bude, odporúčam spraviť napríklad event na Facebooku, kam sa ľudia môžu prihlasovať, oni si to potom vedia pridať aj do kalendára, to je veľmi praktické. A potom v tom evente, jednak v tom evente publikovať tie posty, ale aj na vašich profiloch, na Facebooku, na Instagrame napríklad. Využívať stories, to znamená ten krátky 24-hodinový obsah, ktorý sa nám zobrazuje hore v takých tých kolieskach na Instagrame. A tam to každý deň pripomenúť, tam môžeš aj každý deň kľudne, ak už si takto krátko na tom s časom... Máme mám len 7 dní. Ale, ale samozrejme, dá sa aj meni, Lepšie zase to nepreháňať, a, takže keby sme mali viac času, tak si to rozvrhneš. A, pokiaľ by si mala nejaké videá a máš na to čas, môžeš postrihať krátke reelsko z minulého roka, napríklad to je obsah, ktorý je veľmi populárny na sociálnych sieťach, ideálne do 60 sekúnd, čiže krátke videá um, a potom by som ešte možno natočila nejakú osobnú pozvánku, kde sa prihovoríš tým ľuďom a povieš, že prečo by mali prísť a prečo je Šarka super. Uh, hovoríme o online svete, hovoríme o Facebooku, Instagrame, YouTube, čo ak tam človek nie je a ja by som aj toho chcela pozvať. Tak určite stále asi ešte platia aj iné spôsoby komunikácie, ktoré máme aj z obdobia predtým. Veľmi veľká je newsletter, ale tam musíš mať nejakú tú komunitu vybudovanú, alebo si ju budovať. Takže čokoľvek napríklad dávame takéto dôležité vonce sociálne siete, môžeme pretaviť aj do newslettera, ktorý pošleme, ktorý určite osobnejší. Potom stále existuje aj direct mailing, čiže nejaké listové zásielky, neviem, nakoľko ich využívate, alebo nie. Asi záleží od každého církev Zboru. Mnohé cirkevné zbory dokonca využívajú rozhlas. No, vidíš, aj to sa dá určite použiť. Štandardné médiá, pokiaľ tá šarke sa deje v nejakom, uh, nejakej bratislavskej mestskej časti, tak môžete využiť miestne tlačené médiá, akože to by si zas musela mať troška viac času, ale um, napríklad seniori stále veľmi pravidelne čítajú ich miestne noviny, hej? že nejaké tie miestne hlasníky, alebo ne, nemám úplne prehľad, ale robili sme teraz minula s mojim kolegom uh, Peťom Jančerikom workshop v Rači pre seniorov a teda oni nám povedali, že sa to o tom dozvedeli vďaka tomu, že to bolo v miestnych novinách a že preto im to prišlo aj dôveryhodné. Čiže miestne, miestne periodika sú tiež veľmi dôležité v takomto niečom. A potom tak evangelická církev zborí asi máte aj nejaké bohoslužby, keďže sa to dá aj vyhlásiť osobne. Je toto tá proaktívna komunikácia? Áno, to je proaktívna komunikácia. My komunikáciu v zásade vieme rozdeliť na proaktívnu a reaktívnu. Ako naznačujú tie názvy, proaktívna znamená, že my sami od seba niečo komunikujeme. Um, komunikujeme o našej činnosti, ale komunikujeme napríklad aj zložité témy. Um, niečo ako prevencia, aby sme sa vyhli tomu, že to napríklad neskôr budeme musieť reagovať hej, a vykonávať tú reaktívnu komunikáciu. Pravidelná, konzistentná a proaktívna komunikácia vedie k tomu, že zvyšujeme dôveru voči našim organizáciám. To je, myslím si, ešte v dnešnej dobe... Je oveľa výraznejšie dôležité, pretože vidíme, že sa často zneužívajú, pojem nezisková organizácia, že sa demonizujú. Aj církev. Aj, určite aj církev. A, a šíri sa veľa nepravd a dezinformácií, to znamená, že čo my musíme robiť, čo je doslova naša povinnosť a chceme ďalej fungovať, je ukazovať, čo robíme. Hej, že o neziskovkách sa hovorí, že oni teda zneužívajú tú štátnu podporu, alebo ja neviem, a vyciciavajú nás a naše peniaze si berú. Ale ľudia si neuvedomujú, že nezisková organizácia je napríklad Dobrý aniel, hej, ktorý pomáha rodinám, ktoré majú deti s rakovinou. Nezisková organizácia je, a teraz poviem svoje príklady, IP, ktoré pomáha ľuďom, ktorí napríklad zvažujú, že ukončia svoj život, lebo sú v tak zúfalej situácii a nemajú dostupnú, bezplatnú, psychologickú pomoc a to IP im ju poskytuje. Neziskovka je aj VV v Slovensko, ktorá sa venuje napríklad ochrane nášho ochrane životného prostredia, prírody, zvierat, toho, čo potrebujeme na to, aby sme ako ľudia prežili dokonca opeľovačov, hej, ktoré teda vieme, že sú v ohrození a že ich veľmi potrebujeme. To všetko sú neziskovky. Človek v ohrození, ktorý pomáha nielen v zahraničí pri humanitárnych organizáciách, ale aj na Slovensku, napríklad výlučnej komunitám. Ak nebudeme ukazovať, čo robíme proaktívne, tak potom budeme musieť iba stále čeliť útokom. A to je tiež niečo, do čoho sklzávajú niektoré organizácie, že sme sa nechali ako keby vyprovokovať do toho, že už iba reagujeme na útoky a nič iné nerobíme. A neodporúčam to úplne. Treba si vždy zvážiť pri tej reaktívnej komunikácii, keď teda poviem o nej, a kedy a na čo reagovať. Či to má zmysel. Či idem len brániť svoje zranené ego. Alebo či idem reagovať na niečo, čo ohrozuje naozaj ohrozuje dôveryhodnosť mojej organizácie, alebo je to veľmi vážna téma, ktorý sa potrebujeme vyjadriť, že vtedy sa naozaj treba takéto niečo prehodnotiť a vtedy zareagovať, ale pokiaľ je to len niečo, že, že by som si riešil svoje zranené ego, tak je to zbytočné a radšej sa sústredí na tú dobrú proaktívnu komunikáciu, kde budeme ukazovať, čo robíme. Reaktívna komunikácia je reakcia na nenávisné komentáre pod našimi príspevkami? Napríklad. Kedy reagovať, ako? Akým spôsobom a či vôbec? Uh, určite áno. Hovorí sa tomu aj community management v odbornom výraze, alebo manažovanie komunity. Je to súčasť reaktívnej komunikácie. Vulgarizmy by som odporúčala má za to nemá zmysel. Um, pokiaľ sa niekto snaží konstruktívne debatovať, jednoducho má iný názor a to je úplne v poriadku, že má iný názor. Považujeme za dôležité vyjadriť ten náš, lebo napríklad sa to tam zvrháva, mm. alebo lebo naozaj my, keď si tú diskusiu neupraceme, tak ona bude, nechcem použiť nejaké nešlušné slovo, bude zablatená mm -hmm. hej? a tí slušní diskutujúci sa nechcú namočiť do blata, takže sa nebudú do nej pridávať a nebudú sa zapájať a bude sa tam šíriť ďalej len tá, to blato a tie nánosy. Takže my to chceme akože troška korigovať. Je dobré tam vyjadriť ten názor tej organizácie. Nemusíte odpísavať každému jednému to isté, ale kľudne jeden komentár, kde naozaj, že sa vyjadrite k tomu, kde zaujímate nejaký postoj, ktorý je autentický a váš. A, a ten potom keby je viditeľný aj pre ostatných. Sledovať, keď je tam jeden nejaký akože nespokojný komentár a nič viac sa nedie, tak by som to možno neriešila, že z, tiež vieme, ako to v nejskových organizáciách je. Nemáme na to čas, hej, že častokrát, tak ako ty si si tu nastavovala kameru, mikrofóny, osvetlenie a všetko. To neprezrádzaj. Prepačte tak, tak toto funguje, hej, že robíme, často máme aj 5 prác naraz, to len tí ľudia vonku nevidia, čiže nemáme toľko času sa tomu venovať. Čiže si zvážiť, že naozaj, či tá diskusia tam je závažná, či je to niečo, k čomu potrebujeme zaujať postoj, či sa tam nejako rozducháva a vtedy sa vyjadriť slušne a rešpektujúco, čo často ako keby tiež funguje, je uvedomiť si, že tí ľudia niekedy chcú byť len vypočutí, Často potrebujú naozaj vidieť, že sú počutí a nie sú okamžite odsudzovaní. A potom posledný dôležitý bod tá diskusia nereprezentuje ľudí a svetonázory na celej sociálnej sieti. Že podľa tých štatistých, takých veľmi hrubých, zhruba 1% ľudí na sociálnych sieťach produkuje obsah, zhruba 9% sa aktívne zapája, čiže zdieľajú, komentujú, lajkujú a zvyšok tých 90% je taká tá šedá, tichá väčšina. A oni si to čítajú. Čiže sa pozrite na tie komentáre, pokiaľ sa vám niečo takéto deje a zamyslíte sa, že čo si z toho vezmu títo ľudia, ktorí nebudú reagovať, ktorí sú pre mňa dôležití, lebo sa im chcem prihovoriť a uvidia túto diskusiu, takže čo si z toho vezmu a podľa toho reagujete. Čítajú a, a vnímajú. Čítajú reage... číta organizácia. si názor. Utvárajú si názor o mm -hmm. tej organizácii, to je mm -hmm. veľmi dôležité. A my sa často necháme znechutiť tým, aký, tými 9%. Áno, aký, aký je to hnusné, aký je celý svet zlý. Často práve s tými seniormi sa o tom rozprávame, že proste toľko nenávisti, že záhradkársky príspevok a ľudia vám tam začnú nadávať. Ale to nereprezentuje všetkých. Hej? To sú naozaj len tí, ktorí majú taký vysoký ten level frustrácie, že ho potrebujú dostať von. No tak si na to vybrali sociálne sieteľ, tam je každý hodina. Ale ten zvyšok, keby ktorý možno ten level frustrácie taký nemá, tak sú len ticho. Hej, ale sú tam, čítajú si. Ty si spomínala cez príbehy, hovoriť o svojich veciach cez príbehy. Ako to mám spraviť? Akýkoľvek príbeh, ktorý um, ten človek samozrejme s ním nejaký ten súhlas dal, tak vieš využiť. Um, je naozaj veľký rozdiel, premyšľam, že nad nejakým príkladom. My sme na jednom, my sme raz, nebudem teraz hovoriť koho toho príspevok, ale viem, že bol taký príspevok o tom, ako sa dávalo jedlo ľuďom, ktorí utekali pred vojnou a prechádzali cez Slovensko. A bola to taká jednoduchá fotka, ako sa tam ľudia teda naberajú. A bol taký strašne všeobecný popis, že v sobotu sme tam a tam rozdávali jedlo ľuďom, ktorí utekajú pred vojnou. Dá, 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 hej, akože pekná činnosť, slabo predané poviem to uh -huh, tak, teda, ako uh -huh. to je. A úplne iné je, keď som napríklad robila Pre kto pomôže Ukrajine a mali sme tam uh, dobrovoľníkov ukrajinských, ktorí pomáhali na hraniciach, tak uh, sme s nimi urobili rozhovory, oni súhlasili, že zverejníme ich fotku a napísali sme príbeh, hej, že toto je Vasilia, Vasil a Vasil si zažil toto a pokiaľ si pamätám, tak vtedy on mal nejakých 20 rokov a utiekol a jeho maminka nemohla, lebo už bola staršia a imobilná, ale chcela, aby odišiel a bála sa o neho a každý deň jej volal a telefonovali spolu. A tento príbeh tam bol rozpísaný a potom tam bolo napísané, že a týmto ľuďom poskytujeme toto a toto, takto im pomáhame, takto s nimi pracujeme, že kvidať ľudskú tvár tomu, čo robíme, pokiaľ sa dá, hej, že je to veľmi dôležité, lebo my ako ľudia fungujeme na príbehoch od dávna, hej, ako sme si odovzdávali informácie cez príbehy. Um, a to je to, na čo reagujeme, to je to, s čím vieme si nejako stotožniť, čo nám zapne tú kontrolku v hlave, aby sme dávali pozor. Takže príbehy určite. Čo by si odporúčila možno s administrátorom našich facebookových stránok, pretože keby sme to teraz zamerali možno na našu církev, církevný zbor v Trnave má svojho administrátora, občas tam príde nejaká pozvánka na služby Božie, občas je tam nejaká informácia o tom, že treba zaplatiť církevný príspevok. Ako urobiť tú sociálnu sieť živšou? Čo by som mohla ja zo svojich aktivít tam ešte viac spomínať? Uh -huh. Tak neviem, aké tie aktivity konkrétne sú. Čiže... Napríklad stretnutie mamičiek, alebo mm -hmm. detská besiedka, alebo modlitby pred službami božími za církevný zbor a tak ďalej. Tak to všetko sa dá ukázať, hej? Či už cez fotky, alebo cez tie videá. Ako som hovorila, že sociálne siete teraz veľmi pušujú, alebo teda, pardon, posúvajú vpred, aby som použila slovenské slova o videoobsah lebo súťažia s TikTokom, takže Instagram a Facebook budú preferovať krátke videá. Že dá sa niečo natočiť, presne máš stretnutie s mamičkami, riešili ste nejakú dôležitú tému, tak sa ich opýta, či môžete natočiť na záver krátke video, že čo ste preberali a čo im to dalo, alebo ako to chcú teraz použiť v živote. S každou natočiť pár sekúnd, postrihať to dokopy a máme pekný obsah, hej, ktorý je autentický a ktorý možno nejaké mamina uvidí a povie si, vede, ja toto riešim, hej, že ja by som potrebovala takýto typ podpory alebo informácií alebo komunitu, kde by som sa necítila sama a tak prídem a zapojím sa. Že zamyslieť sa nad tým, že komu to chcem povedať, čo ten človek asi potrebuje, že presne v tomto prípade tá mama, ktorá je možno sama doma s deťmi. Um, cíti sa, že to možno niekedy nezvládá, že možno zlyháva, ako máme, a potrebuje nejakú podporu, potrebuje možno vidieť, že aj iné ženy to zažívajú a majú to rovnako. Čiže ponúknuť jej tú komunitu a ukázať jej, čo tam tie, tie ženy imatka preberajú a dostávajú. A toto môžeme urobiť pri každom jednom prípade, že zamyslieť sa, komu to chceme odkomunikovať, čo je to, čo je pre neho relevantné, hodnotné a hlavne to ukázať. A keď nemáme čas na video, tak proste aspoň fotku a pár slov hej. že toto sme tu dnes prebrali a toto si odnášame do ďalších dní. A keď chcete prísť, tak vtedy a vtedy sa stretávame tam a tam. Je to super, aké jednoduché. Je to veľmi jednoduché. Niekedy to príliš komplikujeme. A hlavne v dnešnej dobe je aj extrémne jednoduché použiť jeden obsah na viacero sociálnych sietí. Že treba si uvedomiť, že nemusíme teraz urobiť strašne špeciálny obsah na LinkedIn, a na Facebook a na Instagram. Keď nemáme čas, ale je pre nás dôležité pravidelne dať niečo von, tak môžeme to zrecyklovať na všetky. Naozaj, že použiť LinkedIn, Facebook ľudne jedna ku jednej, na Instagrame to možno trocha skrátiť a viac sa na pekný vizuál, hej, ale dá sa to veľmi rýchlo takto použiť znova. A, a hlavné je, aby to potom išlo von pravidelne, nemusí to byť brutálne sofistikované. A dôležité je tiež si ešte uvedomiť, že... Uh, to, že my sme to videli, lebo my sme tí administrátori, neznamená, že to videli tí ľudia, ktorí nás sledujú. Jednak to vidí veľmi malé percento ľudí bez reklamy a druhá, ak si nepamätajú. Si nepamätáme, čo sme mali včera na nejaký hej, nie je to, čo sme videli v tej záplave obsahu na sociálnych sieťach. Čiže nebojme sa niečo použiť aj opakovanie, troška to upraviť, pripomenúť, a, ale samozrejme to nepreháňať, že trikrát to isté. Uh, je toto tvoj svet? Je toto tvoj život? Baví ťa to? No, baví ma to, inak by som to nerobila. Uh, nemyslím si, že je to úplne môj svet a môj život, lebo ja mám aj svoj akože, život, že môj život skôr sú hory a lezenie. Ale mám komunikáciu veľmi rada, je pre mňa dôležitá a myslím si, že prepájam ju vo všetkých aspektoch svojho života nejakým spôsobom. Ďakujeme veľmi pekne. Pripomenula si nám, že sociálne siete nie sú ten jediný priestor, kde máme byť a žiť. Ukázala si nám, akým spôsobom rôznym a dôležitým máme komunikovať to, čo robíme, lebo naše aktivity sú vždy iba pre ľudí a v prospech ľudí a s pridanou hodnotou Božej lásky. A určite sme veľmi radi, že si nám dala takéto zaujímavé typy ako byť na ktorých sociálnych sieťach a možno využívať aj ten miestny rozhlas. Dúfam, že alebo vám to noviny. pomôže. O, čo ešte na záver možno iba odporúčam, že nájdete si profily, ktoré to robia dobre. Sledujte takéto profily, ktoré vám robia radosť a potom sa len inšpirujte. Výborné. Ďakujeme veľmi pekne, Frederika, že si tu bola, že si bola medzi nami a že si sa podelila o svoje skúsenosti a aj svoj, o svoje pohľady S na radosťou. Držím palce. Ďakujeme veľmi pekne, milí priatelia. Tešíme sa na vás opäť o týždeň v nedeľu o 13. Majte sa krásne. Hors <us> neutra sancta.